12 mesiačikov. Kedysi dávno pod vysokými horami a hustými lesmi žila jedna vdova so svojimi 2 dcérami. Staršia sa volala Holena, mladšia Maruška. Holena bola rozmaznaná, lenivá a pyšná. Maruška bola dobrá, usilovná a tichá. No macocha mala rada iba Holenu. Maruške dávala len prácu. Od rána do večera musela zametať, nosiť vodu, prať, variť, pásť dobytok a rúbať drevo. Zatiaľ, čo Holena sedela pri peci, pozerala sa do zrkadla a chválila samu seba, Maruška pracovala bez slova a aj v ťažkých chvíľach sa usmievala. Jedného studeného zimného rána si Holena zmyslela: chcem fialky, také voňavé, aké rastú na jar. Macocha sa hneď pridala: Maruška, choď do lesa a dones Holene fialky. A kým ich neprinesieš, nevracaj sa. Ale mama, prosila Maruška, veď je január, všade sneh a mráz. Mlč, skrikla macocha. Neprotireč, chce fialky, tak ich prines. Maruška si prehodila starý šál, obula deravé topánky a vydala sa do mrazivého lesa. Sneh jej škrípal pod nohami, vietor jej štípal líca. Kráčala, až jej sily dochádzali, keď zrazu v diaľke zbadala svetielko. Vybrala sa za ním a na vrchu hory uvidela ohnisko. Okolo ohňa sedelo 12 mužov. Každý z nich bol iný. Jeden sivý a chladný ako január, druhý svieži ako apríl, iný zlatistý ako august. Boli to 12 mesiačikovia, vládcovia času. Najstarší, január, sa ozval hlbokým hlasom. Čo ťa sem privádza, dievča, v takej zime? Maruška pokorne sklonila hlavu. Prišla som po fialky. Sestra ich chce a bez nich ma domov nepustia. Mesiačikovia sa na seba pozreli. Január sa usmial a povedal: Brat môj Marec, prevezmi vládu. Marec vstal, mávol palicou a hneď sa sneh začal topiť. Zem sa zazelenala, vtáčiky zaspievali a v údoli rozkvitli modré fialky. Natrhaj si, dievča, povedal Marec, ale nezabudni poďakovať. Maruška si nabrala plnú zásteru, hlboko sa poklanila a poďakovala sa každému mesiačikovi. Potom sa ponáhľala domov. Holena jej fialky okamžite vytrhla z rúk. Pozri, mama, aké nádherné fialky. Macocha sa len uškrnula, no v očiach jej zhejskrila chamtivosť. O pár dní si Holena zmyslela znova. Na fialky už nemám chuť. Chcem jahody, čerstvé a sladké. Macocha hneď zakričala. Maruška, vieš, čo máš robiť? Maruška vzdýchla, ale znova sa vybrala do lesa. Sneh ešte väčší, mráz ešte silnejší, no ona kráčala, až prišla k ohnisku. Január sa na ňu pozrel. Čože si tu zás, dievča? Hľadám jahody, odpovedala ticho. Brat Jún, teraz je tvoj čas, povedal Január. Jún vstal, mávol palicou a krajina sa premenila na leto. Slnko zahrialo zem, vzduch voňal po lúkach a v tráve sa začervenali zrelé jahody. Maruška si nazbierala plný košík, poďakovala sa a ponáhľala domov. Keď Holena uvidela čerstvé jahody, rozúrila sa od závisti. Ak to dokáže ona, zvládnem to aj ja. Zobrala matku a spolu sa vybrali do lesa. Prišli k vrchu, kde horel oheň, ale namiesto pozdravu kričali: Hej, vy tam, dajte nám jahody, hneď! Mesiačikovia sa zamračili. Január vstal, tresol palicou o zem a zdvihla sa výchrica. Sneh sa rozletel, vietor zavil a macocha s Holenou v okamihu zamrzli na mieste. Maruška ich márne čakala. Nakoniec sa vybrala do lesa a našla ich tam. Stúhnuté, pokryté snehom, nehybné ako sochy. So slzami v očiach sa obratilo k nebu. Ďakujem vám, dobrí mesiačikovia. Odvtedy žila v pokoji.
Ľudia ju mali radi pre jej dobrosrdečnosť, pokoru a pracovitosť. Neskôr sa vydala za dobrého mládenca a spolu žili šťastne po všetky dni. A keď si niekedy spomenula na svoju mladosť, vždy si vybavila ohník na horskom vrchu a 12 bratov, ktorí jej v najťažšej chvíli podali pomocnú ruku.